Nadčasová kúpeľňa. Niekomu môže toto klišé rezonovať tak, že tam musím natlačiť tie najväčšie vymoženosti technické, čo sú teraz, že svetlo od neviem odkadiaľ, pokadiaľ a nejaké svetelné efekty. Ja by som tiež zvolil nejakú zlatú strednú cestu. Ja som taký konzervatívny architekt plus mínus, takže určite do tých klasických vecí žiadne výmysly gombíkové alebo ja neviem. Nech to je estetické a nech to je hlavne funkčné a nech to je také triezve, nech sú tam není také zbytočne preleštené priestory, kde by sme sa aj tak necítili dobre. Takže určite nejak s dvomi nohami na zemi a čo najviac prírodných vecí a bude to určite dobre. Teraz myslím na kombinácie, čo vidíme aj v tých bytoch niekedy, tú ľudovú tvorbu. Niekedy to je veľmi, veľmi rozpačité, ale čo by som ja odporúčil laikom, kto si nevie dovoliť alebo nechce prizvať architekta, tak určite nekombinujme tmavé a svetlé kachličky a nekombinujme nejaké pásiky alebo neviem čo. Dajme radšej jednofarebné alebo tón v tóne. O jednu tóninu viac toho, buď sivého, to už nechám na každého, že aký pocit chce mať z tej kúpeľne. Ja preferujem tie naturálne, tie pieskové alebo úplne jemné pastelové farby. Uberete s týmto smerom, nič nemôžete pokaziť a hlavne keď vyberete tón v tóne, kachličky, čo nebudú veľmi kontrastné, ja si myslím, s tým nič nepokazíte. Ja preferujem osobne matné obklady alebo matné povrchy v kúpeľni, lebo ja si myslím, že tým, že tam máme vo väčšine prípadov lesklé sanity, ja berem sprchovú stienku tiež ako lesk, lebo to je sklo. Máme tam nejaké zrkadlo, tak to je tiež sklo. Mám tam batérie, čo sú tiež lesklé vo väčšine prípadov, takže ja, aby som ukludnil túto scenériu, veľmi rád používam matné veci.